Nastupuje domáci jazdec. Vlani skončil na štíte, nože ukáž teraz, čo dokážeš. Každé športové zápolenie potrebuje víťazov aj porazených. No málo kde, ako práve tu a práve teraz, treba len a len zvíťaziť. Keby nešlo o čestné športové meranie síl, človek by si povedal za každú cenu. Pretože práve teraz a práve na tomto parkúre prebieha boj o čosi viac ako o osobnú slávu. Každé zápolenie potrebuje predovšetkým víťazov. Ibaže v týchto pretekoch víťazstvo bude víťazstvom, ak sa cez ne podarí organizátorom získať mlať aj pre prácu v poľnohospodárstve. Jestvuje už raz taká pravda. Iba človek, ktorý svojim záujmom stojí pevne prikovaný na svojom mieste, obstojí. Aj tento pretekár v boji o takú cenu nastavuje svoju hruď. No poželajme ale aj očiam, aby sa mohli vynadívať, akú farbu má zrieknutie sa osobného voľna, pohodlia a možno i príjemnejších zábav. Domašania slávili v týchto pretekoch svoj zaslúžený úspech. Na stupne víťazov dosiahol jazdec Koprivňák na koni Ambal. Aj inžinier Cigan na koni Juliška. Veru, dobrý prísporok do náročnejšieho kola. Nože, zdvihnime prekážky, dokážeme aj viac. Žiaľ, príroda sa tu stále poddáva ľudskému zámeru neľahko. Stala sa napokon aj absolútnym víťazom. Prietrž mračien preteky predčasne ukončila. Aj to je ale súčasťou každého zápolenia a treba s tým rátať. Život kráča ďalej. Zisky idú so stratami a preteky sú napokon opakovateľnou epizódou v živote družstva, ktoré sa musí mocnejšie popasovať s prírodou na parkúre rodiacej zeme. Povedané s básnikom, premáhať ju, miesiť na svoju podobu. Neumdlievať v plnení prísneho zákona. No práve preto, aby tu, v kopcoch, človek neumdlieval, treba pamätať, aby s príchodom prevratného, umnejšieho, rýchlejšieho neodišlo z kopcov to, čo by mu pri záchove a rozmnožovaní života mohlo nakoniec chýbať v jeho osobnom živote. Vnútorné cnosti, ktoré ho po celé generácie aj v tvrdzi robili vždy celým a rovným človekom.